Chceš vedieť, ako sa cíti mladý chalaň na prekrásnom ostrove na Maledivoch, keď tam pracuje a prídu tam dve nádherné ruské modelky. Stalo sa mi, porozprávam. Tak najprv by som mal vysvetliť, že na Maledivoch ako islamský kraj nielenže hostia a pracujúci sú kompletne oddelení, ale tiež pracujúci medzi sebou, ženy a muži, sú kompletne oddelení. Takže som tam bol dosť osamelý. No a zrazu prídu tieto dve fantastické, prekrásne kočky mladé, 19 a 20 rokov. A ja som bol jediný, čo na celom ostrove rozprával po rusky. Takže samozrejme išiel som ja pre nich robiť kurz pre potápanie. No a prvé, čo sa ma pýtajú, aká je voda, mali by sme si obliecť potápacký úbor, alebo môžeme prísť v plavkách. A ja hovorím, v plavkách. A prišli v tangách. Ja to vidím, hovorím, toto bude najhorší kurz, aký som kedy v živote robil, určite. A normálne, keď sa učia potápať, tak študenti vždy plávajú za mnou. A ja sa otáčam a pozerám na nich, otáčam a kontrolujem ich. No ale pri týchto dvoch kočkách prvé, čo som urobil, ne, vy super plávate, žiaden problém, plávajte predo mnou. Vôbec som si neuvedomoval ani, ako potápajú. Našťastie to robili super dobre. No, takže som si to užíval. No ale ťažšie bolo, že tie kočky ma potom pozývali do baru, aby som s nimi išiel a popíjal. A obidvoli boli tak strašne priateľské. No samozrejme, moc sa s kým nemali čo porozprávať, tak boli so mnou. Vždy tam stáli ochrankári a kontrolovali nás. Kompletne zakázané, aby sme išli s niekým do ich bytu alebo do ich vily. Tak som bojoval. A na druhý deň som sa pýtal moje šéfky, prosím ťa, tak ja viem, že keď ma chytia, že idem na izbu s niekým, s dievčaťom, tak ma pošleš domov. Ale keď ma chytíš, že idem s dvomi dievčatami na izbu, čo urobíte? Pošlete ma domov dvakrát? Bohužiaľ, nemal som tú odvahu. Chcel som ešte popracovať. Ale našťastie sa to skončilo veľmi pekne. Boli sme priatelia s kočkami a dokonca jedna z nich potom ma prišla pozrieť do Thajska. A to už bolo jednoduchšie. Potom porozprávam na budúce. Majte sa krásne, pozdravujem.